základe rokovaní dlhodobých, na základe jednaní právnikov dneska predkladám návrh zmluvy so spoločnosťou Dimburg vo forme dohody o spolupráci v zastúpení konateľa inžiniera Krivosudského a spoluúčastníkom je spoločnosť Northeast Development, teda tá, ktorá vlastní celý ten budúci projekt Triglavina, na realizáciu prvej etapy odvodňovacieho rigoru. Tento bol navrhnutý v súvislosti s navrhovaným projektom Triglavina a má za úlohu odvádzať dažďové vody aj z ostatných už existujúcich a navrhovaných susedných lokalít na čiernej vode. Návrh ste obdržali elektronickou formou. Na poslednom našom stretnutí som vám povedal, že ešte v tom čase nebol som spokojný s úplne znením toho návrhu, že mi tam chýbali nejaké povinnosti, ktoré má preniesť ten nový spracovateľ a že predložím dnešný návrh až vtedy, až bude akceptovať moje ďaleko tvrdšie pripomienky a konštatujem, že ich akceptoval. Boli to predovšetkým to, že bude údržbu vykonávať minimálne po dobu 6 mesiacov, zároveň bude niesť až 36 mesiacov záruku na kvalitu, bezodplatné odstránenie vád a funkčnosti stavby. Zároveň zabezpečí, aby stavba bola odovzdaná protokolárne za účasti zástupcu účastníka, teda aj obce, alebo teraz neboli prizývaní k takýmto dielam, ktoré nakoniec skončili v našom majetku, čo je ďalší veľký problém tejto obce. A zároveň, aby sme my ako stavebník, ale zároveň aj budúci užívateľ, boli prizývaní na kontrolné dni, kontrolovať vykonávané diela a vznašať pripomienky do stavebného denníka. Aby sme boli v podstate mali účastné, lebo takisto sme neboli prizývaní k týmto veciam. Tak to boli hlavné veci, ktoré som tam chcel dosiahnuť, akceptovali ich. A takto bol dneska predložený návrh. Z ich strany bolo tam len doplnené drobné privety, ktoré skôr znamenali, že my nebudeme vykonávať, že to bude v nejakom rámci dobrých mravov, že nebudeme ich buzerovať proste, že nad rámec niečo. Za predpokladu, že tieto subjekty sa neznižia, neznemožia jemu využívať stavbu a tak ďalej, čo boli úplne ako oprávnené, by som povedal, návrhy. Takže oproti tomu, čo som vám predložil, tak je tento návrh pre obec výhodnejší a zároveň táto zmluva neguje, pretože ju má podpísať aj tretia strana, s ktorou máme uzavretú tú rizikovú zmluvu o realizácii rigoru za niekoľko miliónov. Takže ja navrhujem, aby sme túto zmluvu podpísali, alebo aby ste mi dali mandát na podpis tejto zmluvy. Preto dávam hlasovať. Počkám na pani poslankyňu. Alebo ideme tu 9. Myslím, že... Ak by to bolo nerozhodné, tak počkám ešte. Nemám predstavu, je to v dĺžke asi 2 kilometrov, obrovský rigol, ktorý má ťahovať zemné práce na takýto rigol. No, neviem. Nie, milióny, to som radovo možno poviem 100 000, 200 000, 300 000 eur, neviem. Nič povede. Konštatoval som, že zmluvu s Dimburgom, ktorú som predložil, bola doplnená o prísnejšie podmienky a výhodnejšie voči obci, takže dneska predkladám a navrhujem ju schváliť. Čiže dávam hlasovať za schválenie dohody o spolupráci so spoločnosťou Dimburg v rozsahu, ktorý bol predložený. Dohoda o spolupráci so spoločnosťou Dimburg bude prílohou tejto zápisnice zviazaná. Takže dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Máme ďalší bod, bod 9. Memorandum o porozumení a spolupráci so spoločnosťou MCST. Tento bod bol preberaný na
našich pracovných stretnutiach veľmi dôsledne argumenty, ktoré som predkladal som viackrát, predkladal som ich dosť podrobne, takže pokiaľ bude iný dôvod, tak v zásade len veľmi v krátkosti poviem, čo je účelom a predmetom memoranda o porozumení a spolupráci. Zároveň vám na vysvetlenie tej vety, čo sme mali ten jeden bod. Dneska som to prejednal s právnikom a my sme si nevšimli, máte ho ten memoranda, ale ja vám potom vysvetlím aj ostatným. My sme si nevšimli, že to je vlastne súvetie, ktorým bude mať obec chorvátskeho právo zodpovedajúce vlastníckemu právu alebo inému právu, obsahom ktorého bude oprávnené pozemky užívať a disponovať s nimi. Čiže disponovať s nimi je to isté, čo vlastnícke právo. Máme možnosť alebo to nechať, lebo to je detailne to isté, alebo to úplne vyčerpnúť. Ale je to zase to isté, toto sme my písali, tento bod. Inému právu, obsahom ktorého bude oprávnené pozemky užívať a disponovať s nimi. Filozofiou predmetom tejto memoranda o spolupráci a porozumení je so spoločnosťou MCST je zameraná na riešenie aktivít a investičných zámerov v záujme obidvoch strán. Je to pre urýchlenie rozvoja centrálnej zóny časti Čierna Voda so zameraním na rozvoj služieb, vybudovanie oddychových zón a parkovej zelene. Po druhé, vytvorenie potrebných predpokladov na spoluprácu pri zabezpečení výstavby základnej školy a materskej školy pre časť Čierna Voda v lokalite centrálnej zóny časti Čierna Voda s využitím pozemkov dnes vo vlastníctve MCST a vyriešenie vlastníckych a technických vzťahov pre celú trasu Triplavínskej cesty tak, aby mohlo byť realizované napojenie lokality Chorvátsky Grob na diaľničné kolektory s dôrazom na koncepčné riešenie pripojenia Triplavínskej cesty, vrátanie kruhového objazdu na vyústení Triplavínskej cesty na Vajnorskú ulicu. V preklade to znamená, že toto memorandum vytvára priestor na urýchlenú realizáciu 20 rokov zanedbaného toho priestoru centrálnej časti Čierna Voda, tak, aby sa tento priestor mohol využiť a aby sa vytvoril v ňom priestor predovšetkým, čo zaujíma obec, na školu a škôlku v tejto časti, športoviska v tejto časti, námestie, ktoré by malo mať tvar námestia, ale nie nejaká cesta, ktorá niekade prechádza, nemá to nikde uchytené. Čiže predovšetkým nás zaujíma obec táto časť, aby sa začala tvarovať. Jedná sa o kruhový objazd, ktorý je okrem toho, že je spomenutý v niekoľkých územných a stavebných rozhodnutiach, ktorú mali už vybudovať alebo realizovať iné developerské subjekty. Zároveň sa jedná o časť Triplavínskej cesty, ktorá vyúsťuje pri diaľnici, alebo teda v súčasnosti ide nad diaľnicou a ten mostík bude zlikvidovaný, keď sa budú stavať kolektory vedľa diaľnice, ale sme ešte stihli vybojovať, že táto cesta je zaústená do tých kolektorov, teda budeme zapojení priamo na kolektory diaľnice, ale to môže byť len vtedy, ak Triplavínska cesta bude jasne vlastnícky definovaná, bude zaradená do kategórie štátnych ciest a jednou z tých podmienok je aj, aby spoločnosť MCST uvoľnila časť nejakých 150-metrového úseku prospech tohto riešenia. Takže toto je tento zároveň táto spolupráca dáva možnosť ešte aj na ďalšie aktivity, a to znamená zberný dvor, o ktorom bude bod, občiansku, technickú a dopravnú vybavenosť centrálnej časti, ktoré sú viazané práve na pozemky spoločnosti MCST. Návrh memoranda v plnom
Znení poslanci obdržali elektronickou formou a pripomienkovali na pracovnom stretnutí. Preto, pokiaľ nie sú iné pripomienky, námety, návrhy k tomuto, tak by som dal hlasovať za prijatie tohto memoranda. Pripomínam, memorandum obec nezaväzuje k žiadnym povinnostiam niečo hradiť, platiť, zbavovať sa svojich pozemkov. Je to skutočne založené na výhodnej spolupráci s touto spoločnosťou, ale zároveň má obec možnosť sa vyjadrovať ku koncepcii tohto priestoru. Takže dávam hlasovať. Kto je za memorandum o porozumení a spolupráci so spoločnosťou MCSC, tak jak ste ju dostali, a ktorá bude samozrejme aj prílohou tejto zápisnice zviazaná spolu s týmto. Takže kto je za? Niekto proti? Zdržal sa? Takisto vám ďakujem za prijatie tohto návrhu, ktorý dúfam, že pohne tohto zanedbanou časťou a zároveň nám umožní realizovať školu. Takže už len taká drobnosť peniaze. Ale to myslíš, že nie. Tak, máme tu troška príjemnejší bod programu, a to je Dni obce. Aj keď teraz sa začneme viac baviť o finančných záležitostiach. Dni obce 2011. Program a rozpočet. Vďaka iniciatíve niektorých subjektov a aj môjmu nejakom porozumeniu a vnímaniu tohto podujatia Dni obce by sme tento rok Dni obce chceli urobiť možno aj troška v inom šate, možno troška reprezentatívne, možno troška s nejakou inou náplňou, zároveň ďaleko viac zapojiť do tohto podujatia viacej subjektov, ale zároveň dať aj signál, že naša obec sa uchádza o trocha iný imidž, iné meno, a nie je to len o tom, že je tu všetko v takom stave technickou infraštruktúrou, dopravnou infraštruktúrou a s výstavbou trocha v neporiadku, ale že vieme aj realizovať iné aktivity a sa prezentovať ináč. Čiže vďaka iniciatíve viacerých občanov a subjektov pre rok 2011 predpokladaný návrh programu obce v rozsahu, ktorý môže byť veľmi reprezentatívny a pozitívne reprezentovať obec navonok. Predniesol som návrh programu Dní obce v dvoch alternatívach. Minimalizovaná alternatíva programu v odhadovanej hodnote do 7 000 eur a rozšírená alternatíva v celkovej hodnote okolo 20 000 alebo do 20 000. Obidva návrhy sú urobené preto, aby sme mali tú možnosť v tomto rozpätí tie Dni obce realizovať. Je urobený návrh už na jednotlivé položky. Na základe toho, myslím, že do konca mesiaca by sme to mali uzavrieť, koľko sme schopní vybrať a osloviť od jednotlivých subjektov, prispievateľov, poskytovateľov sponzorských darov, vybrať nejaké prostriedky, podľa toho budeme aj tieto Dni obce realizovať, alebo teda ich program bude naplnený. Avšak pre zabezpečenie toho minimálneho rozsahu programu Dní obce by sme mali dneska sa vyjadriť k tomu, či obec tú spodnú hranicu 7 000 eur, či uvoľní zo svojho rozpočtu a zvýši pôvodný rozpočet o 5 000 eur oproti pôvodnému, tak aby bol zabezpečený spodný limit programu. Takže preto dávam hlasovať pre zabezpečenie aspoň minimálneho rozsahu programu. Navrhujem, aby bol pre prípad, že sa nezískajú žiadne prostriedky zvonka, schválená dotácia od obce v objeme 7 000 eur, čo predstavuje navýšenie o 5 000 eur proti pôvodnému rozpočtu. Tu už zároveň pripomínam, že už mám prvé nejaké avíza, prvé nejaké ohlasy
troška síce v menšom objeme, ako sme predpokladali, ale už sú, takže je predpoklad, že dosiahneme nejaký program obce, ktorý bude širší ako len ten minimálny. Na druhej strane samozrejme je dôležité povedať, odkiaľ financie zobrať. Tu pripomínam, aj keď to nebolo programom tohto zastupiteľstva, ale pripomínam, že minulý štvrtok som podpísal dlhodobo pripravovanú, kontrahovanú a diskutovanú zmluvu s Bratislavskou vodárenskou spoločnosťou o dodávke vody pre čiernu vodu, ktorá nebola absolútne zabezpečená vodou. A súčasťou tejto zmluvy na dodávky pitnej vody bola aj zmluva o odkúpení vodovodu, ktorý naša obec realizovala, a zároveň bolo aj prebratie nejakých ďalších povinností, ktoré by obec musela uhrádzať vo výške 52 000 dodávateľom dokončenia vodovodu z Vajnor na čiernu vodu, a odkúpenie je vo výške zhruba, áno, je tam nejaké drobné, sú tam 240 000 a nejaké drobné. 240 000 eur, takže náš rozpočet bude o túto sumu do konca roka vyšší. Budeme sa baviť o ďalších bodoch, ktoré skutočne znamenajú aj nejaký ďalší odliv týchto peňazí. Napriek tomu by som minimálne veľkú časť, ale budeme sa o tých baviť v ďalších bodoch alebo v ďalších zastupiteľstvách, akým spôsobom tieto prostriedky, alebo väčšiu časť týchto prostriedkov využijeme na potreby obce. Ale v súčasnosti je náš rozpočet, alebo bude náš rozpočet navýšený o túto sumu v dvoch splátkach, myslím, že do 30 dní a do 20. novembra. Takže tá možnosť tu na navýšenie z rozpočtu o tieto aktivity tu je. Takže dávam hlasovať, že obecné zastupiteľstvo... Ja by som krátko nadviazal na tú tvoju poslednú poznámku. Je samozrejme, že v tom bode B by sme mali hlasovať vlastne o navýšení toho rozpočtu vo forme nejakého konkrétneho rozpočtového opatrenia. Ja by som sa neprikláňal k tomu momentálne navyšovať, alebo teda definovať to rozpočtové opatrenie ako navýšenie výdavkov na jednej strane, navýšenie príjmu na druhej strane, ale skôr o tom intenciátov, ako sme sa bavili na finančnej komisii poslednej, to znamená navýšenie rozpočtu na organizáciu Dní obce o sumu 5 000, to znamená, to je rozpočtová položka 637002, a na úkor, ako sme vraveli, rozpočtovej položky 637027 odmeny poslancom, členom komisí, ktorá bola čerpaná, s tým, že vlastne tá suma 240 000, ktorú si spomínal, by potom samozrejme bola zakomponovaná do rozpočtu pri aktualizácii, ktorá by mala byť aj v horizonte 1 mesiaca možno. No na septembrovom by sme mali schvaľovať novú aktualizáciu rozpočtu. Dobre, máš návrh teda na... OCZ hlasovalo za zvýšenie rozpočtu na organizáciu Dní obce 2011 v položke 637002 o sumu 5000 eur, čiarka na úkor položky 637027 odmeny poslancov a členov komisí, ktoré neboli... Alebo pri znížení položky 637 027 odmeny poslancov. Dobre. Čiže takýto pozmeňujúci návrh máme na nejaké ďalšie pripomienky k tomu. Ďakujem, takže dávam hlasovať. No, že berieme na vedomie minimálnu a rozšírenú alternatívu programu Dní obce 2011. Kto je za? Berieme na vedomie tieto dva. Dobre, zdržal sa niekto, ďakujem. A druhé, hlasujeme za zvýšenie rozpočtu na organizáciu Dní obce 2011 o sumu 5000 eur z položky 637002 na úkor položky 637007. Čo? 027. 027.
027. Čiže kto je za tento návrh? Niekto proti? Zdržal sa? Proti či zdržal? Proti. Ako to predložia, máme Život je naše paradoxy. Prečo? Svoj názor som prezentoval. Dobre. Ako myslím. Dobre, povedz. Dobre, práve na to hneď naviažeme ďalším bodom. A to je zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva. Napriek tomu, že už teda máme pol roka za sebou, viac ako pol roka za sebou, tak doteraz jednak na jednej strane došlo k dohode, ale skôr to bolo z toho dôvodu, že nebol tu nejaký vytvorený alebo požiadavka vytvorená, to musím ako kvitovať od poslancov, požiadavka na odmeňovanie. Na druhej strane mali sme za ten čas nejaký priestor na to, aby sme všetci aby pochopili, aký je rozsah asi prác, či už štandardne v súvislosti s týmito zastupiteľstvami a prácou poslancov a zároveň môžeme nejakým spôsobom aj vidieť a definovať, aké sú tu skutočne, koľko je tu práce aj mimo takýchto štandardných povinností, tak nazvem poslancov a mnohí z nich sa to zapájajú. Zároveň sú tu komisie, v ktorých pracujú poslanci a toto všetko vytvára určitý priestor na to, aby ste si odsúhlasili možnosti ocenenia aj tejto práce, pretože si vyžaduje aj váš čas, aj vaše nejaké znalosti a zároveň nie aj motiváciou na určitú ďalšiu činnosť nad rámec. Čiže starosta prednáša informáciu k materiálu zásady odmeňovania poslancov, spracovala ho právnička obecného úradu aj na základe pripomienok poslancov a starostu. Návrh zásad v plnom znení poslanci obdržali elektronickou formou a pripomienkovali na pracovnom stretnutí. Starosta navrhuje uplatňovať zásady od júla 2011, to znamená od pol roku, čiže od tohto mesiaca. Ale my tu dôvodom spolu ešte. Zásady samozrejme budú súčasťou, budú prílohou tejto zápisnice, čiže budú zviazané, takže budú aj vyvesené na webe a budú vlastne zverejnené verejne, tak ako ostatné materiály, o ktorých som hovoril, že sú súčasťou a prílohou zápisnice, takže budú k dispozícii pre všetkých občanov